Dnešná epizóda bude trochu netradičná, ale verím, že o to zaujímavejšia. Budeme sa rozprávať o typoch osobností, ktoré sú najviac náchylné na nespavosť. Možno sa v týchto charakteristikách spoznáš aj ty. Zároveň si povieme, čo na tieto povahové črty funguje najlepšie a ako si s nimi poradiť. Poďme sa na to spoločne pozrieť s porozumením a pozitívnym prístupom. Ahoj, toto je tvoj spánkový kompas. Moje meno je Sandra Landl a prevediem ťa cestou od nespavosti až k pokojnému a plnohodnotnému spánku. Odovzdám ti všetky moje skúsenosti a znalosti, ktoré som sa počas svojho života s insomniou naučila. Vitaj a som rada, že si tu. Som presvedčená, že je veľmi prínosné, aby sme sa spoločne zamerali na osobnostné črty, ktoré môžu zvyšovať riziko dlhodobých problémov so spánkom. Poďme sa teda porozprávať o tom, čo môže ovplyvniť náš spánok a ako tomu porozumieť čo najlepšie. Perfekcionista. Túžiš po dokonalosti vo všetkom, čo robíš. Perfekcionizmus môže byť skvelou vlastnosťou, ak ťa poháňa k lepším výkonom a zodpovednému prístupu. Avšak môže byť aj vyčerpávajúci, ak prináša zbytočný stres či nespokojnosť so sebou samým. Možno sa pýtaš, ako vlastne perfekcionizmus vyzerá v praxi. Možno tieto myšlienky už poznáš. Musím to urobiť bez chyby. Čo ak zlyhám? Nie som dosť dobrá. Čo si o mne pomyslia ostatní? Určite som to mohla spraviť lepšie. Ak to nie je perfektné, je to úplne zbytočné. Musím sa viac snažiť. Všetko musí prebiehať presne podľa plánu. Chceš, aby všetko, čo robíš, bolo na tej najvyššej možnej úrovni a takýto prístup očakávaš aj od druhých. Máš obavy z neúspechu alebo chyby, pretože ich často vnímaš ako osobné zlyhanie. Robíš všetko preto, aby si sa im vyhla a táto snaha ťa občas naozaj vyčerpáva. Si na seba veľmi prísna, často sa zameriavaš na svoje nedostatky a vidíš ich väčšie, než v skutočnosti sú. Zároveň si však niekedy nevšimneš svoje úspechy, ktoré by si mala ale oslavovať. Si perfekcionistka a máš výnimočný cit pre detaily, no občas ti unikne širší obraz. Neustále túžiš veci zdokonalovať a doľaďovať, kým ich nepovažuješ za naozaj dokonalé. Rada máš veci pod kontrolou, pretože ti to prináša pocit istoty a pokoja. Spánok a potreba mať všetko pod kontrolou, to nie je práve ideálna kombinácia však. Ak sa v tomto popise spoznávaš, možno sa až príliš snažíš spánok prinútiť, čo paradoxne vedie k problémom so zaspávaním a udržuje nespavosť v chode. Skúsi predstaviť jednoduché riešenie. Každý deň si vyhrať približne 10 minút, počas ktorých vypíšeš svoje myšlienky a obavy na papier. Tým ich vypustíš z hlavy a s menšou pravdepodobnosťou ťa budú trápiť počas dňa alebo noci. Možno máš neustále na mysli, že bez kvalitného spánku nedokážeš podávať také výkony, aké by si chcela. Ale zamysli sa, koľko úžasných vecí si už zvládla, aj keď si nebola úplne vyspatá. Pravdepodobne viac, než si práve uvedomuješ. Skúsi to pripomenúť. Aj v náročných situáciách si dokázala byť silná a efektívna. Absolútne o tom nepochybujem. Áno, je prirodzené, že občas vnímame veci len v tmavých odtieňoch, no nezabúdaj, že v tvojej pamäti sú aj svetlé momenty, ktoré stoja za to si ich pripomenúť. A hlavné je byť k sebe láskavá a dať si priestor na odpočinok bez zbytočného tlaku. Človek zameraný na svoje zdravie, poviem to tak, že hypochonder, je ďalším typom. A tiež som tam bola a občas aj som. Niekedy sa do tejto skupiny zaradím viac, inokedy menej, ale v konečnom dôsledku to všetko patrí k procesu učenia. A je to úplne v poriadku. Dôležité je, že si to uvedomujeme a pracujeme na tom. Pozrime sa na to úplne úprimne. Obavy zo zdravotných problémov ťa dokážu poriadne potrápiť. Stačí, že pocítiš miernu bolesť hlavy alebo únavu a už si v hlave spúšťaš alarm, či to nie je náznak nejakého vážnejšieho ochorenia. Prečítaš si článok o nejakej chorobe a zrazu máš pocit, že na teba všetky príznaky dokonale sedia. Alebo ťa len zabolí brucho a ty už premýšľaš, či náhodou nemáš vážny problém so žalúdkom alebo črevami. Často tráviš čas u lekárov, aby si potvrdila, že je všetko v poriadku, no aj tak v tebe zostáva taká pochybnosť, či výsledky naozaj odzrkadľujú realitu.
Hlbaš na internete, čítaš o príznakoch a chorobách a snažíš sa nájsť odpovede. No namiesto úľavy sa cítiš emocionálne vyčerpaná, vystresovaná a plná úzkosti. Pre niekoho, kto si veľmi váži svoje zdravie, môže byť tento neustály kolotoč myšlienok náročný. Často sa to prejaví aj problémami so spánkom, pretože obavy z jeho nedostatku a možných následkov len ďalej podporujú hyperaktivitu. Možno si ešte stále sleduješ svoj spánok pomocou hodiniek a ak si teda na to zvyknutá aj počas noci, možno by bolo užitočné ich odložiť. Často totiž len vytvárajú ilúziu kontroly a zvyšujú úzkosť a to nechceme. A určite chcem ešte, aby si vedela, že krátky spánok a nespavosť sa nikdy nepreukázali tak, že by spôsobovali nejaké negatívne zdravotné následky. Naozaj, nie sú o tom žiadne, ale že žiadne relevantné vedecké dôkazy. Obávač. Poznáš ten pocit, keď máš tendenciu stále myslieť na toho najhoršie? Čo ak sa niečo pokazí, čo ak sa niekomu niečo stane? Prirodzene sa zameriavaš na možné riziká a hľadaš spôsoby, ako ich eliminovať. Máš sklony analyzovať situácie do detailov a predvídať, čo by mohlo ísť nesprávnym smerom, niekedy dokonca aj bez úplne jasného dôvodu. Nepredvídateľné situácie ti často spôsobujú nepokoj, pretože nad nimi nemáš úplnú kontrolu. Jednoducho si človek, ktorý má rád, keď sú veci na poriadku a rizika sú minimalizované. Rozhodovanie ťa môže niekedy vyčerpávať, pretože chceš mať istotu, že všetko bude dokonalé. Si precízna a dôsledná, pretože ti záleží na tom, aby všetko prebehlo hladko. Tvoja starostlivosť o druhých je obdivuhodná. Často myslíš na ich bezpečnosť a pohodu. Občas ťa však táto starostlivosť môže viesť až ku kontrolovaniu, pretože chceš, aby boli všetci v bezpečí. Bežné veci ako cestovanie, plánovanie udalostí či stretnutie s novými ľuďmi sú pre teba častokrát výzvou, no vyplýva to len z tvojej túžby po istote a harmonii. To, čo ti však skutočne môže pomôcť, je prijať svoje obavy. Nesnaž sa s nimi bojovať ani pred nimi utekať. Daj im priestor, vypočuj ich, konaj však v súlade s tým, čo naozaj chceš. Obavami sa nemusíš riadiť, sú to v konečnom dôsledku len tvoje myšlienky. Sebakritik. Toto nezvládnem, určite budem jediná, ktorej sa to nepodarí. Opäť sa popalím a všetko pokazím ešte viac. Nič mi nepomôže, som beznádejný prípad. To, že sa mi niečo podarilo, to bola len náhoda. A dnes vyzerám otrasne. Je jasné, že som zase nespala. Raz si zabudnem aj vlastnú hlavu. Poznáš tieto myšlienky? Možno ti znejú povedome. Často sa zameriavaš na svoje chyby, nedostatky a slabosti. Však máš sklony znevažovať svoje úspechy a namiesto ocenenia svojej snahy sa upínaš na to, čo si mohla urobiť lepšie. Takýto prístup ťa však dokáže úplne vyčerpať. Máš pocit, že nikdy nepracuješ dosť tvrdo, že nikdy nie si dosť dobrá. Neustále sa porovnávaš s ostatnými a máš pocit, že nikdy nie si dostatočná. Bojíš sa urobiť chybu, pretože ju vnímaš ako dôkaz svojej neschopnosti. Tráviš priveľa času hľadaním dokonalosti vo svojej práci alebo sa stále zamýšľaš, či si ju vykonala naozaj dobre. Často hľadáš uistenie u ľudí okolo seba. Máš proste obavy prezentovať svoje nápady, lebo máš pocit, že nie sú dosť dobré. Často sa cítiš neistá a máš potrebu neprestajne dokazovať svoju hodnotu. Si nerozhodná, pretože sa bojíš spraviť nesprávne rozhodnutia. Keď máš tendenciu kritizovať sa, môžeš ľahšie zápasiť aj so spánkom, pretože tvoj boj pochádza zo seba kritiky. Môžeš si myslieť, že spať určitým spôsobom je normálne a že ak nenájdeš spôsob, ako spať týmto ideálnym spôsobom, predstavuje to zlyhanie. Z toho môžeš byť frustrovaná. Sebakritika môže udržiavať tvoj boj s nespavosťou. To je jasné. Pretože si môžeš myslieť, že si neurobila dosť preto, aby si dobre spala, alebo že si zlyhala, ak sa dobre nevyspíš. Čo ale samozrejme nie je pravda. Veď, že neexistuje žiaden ideál. Nikto nemôže kontrolovať svoj spánok alebo emócie a najlepšou cestou je láskavosť k sebe samej.
Ak si sa našla v niektorej z povahových črt, ktoré som už spomínala, alebo dokonca vo viacerých, je veľmi pravdepodobné, že na seba často kladieš až príliš veľkú prísnosť a venuješ sa seba kritike. To, čo ti naozaj môže pomôcť, je naučiť sa k sebe pristupovať s láskou a jemnosťou. Ak sa cítiš frustrovaná, nepokojná, nahnevaná, smutná a vyčerpaná z toho, že sa poriadne nevyspíš, viem, aké ťaživé to môže byť. Fakt, viem. Ver mi. Možno máš pocit, že si už vyskúšala všetko, len aby si našla riešenie a nič nefunguje. A tie nekonečné pokusy, ktoré neprinášajú výsledok, môžu v tebe vyvolať pocit beznádeje. A práve ten je nesmierne vyčerpávajúci. Ale skús sa na chvíľu zastaviť a zamyslieť. Na čo vlastne sa hneváš? Čo si v skutočnosti nedokázala urobiť? Že si nedokázala prinútiť samu seba zaspať? Že nemáš moc ovládať svoje myšlienky a emócie? Pravda je taká, že nikto, ale že nikto na tomto svete nedokáže jednoducho prikázať svojmu telu zaspať a vymazať všetky myšlienky a pocity. To je mimo našej kontroly. Ak si na seba prísna a neustále si vyčítaš, že si nedokázala niečo, čo je jednoducho nemožné, tak sa zastav. Nezahlcuj sa pocitmi viny za niečo, čo žiadny človek nedokáže. To, čo teraz naozaj potrebuješ, nie je tvrdosť ani seba kritika. Potrebuješ iba láskavosť. Láskavosť k sebe samej. Dovol si cítiť pochopenie vo chvíľach, keď to nemáš jednoducho pod kontrolou. Pretože práve tento prístup k sebe ti môže priniesť viac pokoja a úľavy, než si dokážeš predstaviť. Predstav si, že by bola v tvojej situácii napríklad tvoja najlepšia priateľka a snažila by si sa ju povzbudiť. Ako by si ju utešila? Pravdepodobne by si k nej bola láskavá, vrúcna, objala by si ju a s istotou jej povedala, že všetko sa vyrieši, že si tu pri nej a môže sa na teba spoľahnúť. Skús sa takto správať aj sama k sebe. Keď k sebe začneš pristupovať láskavejšie a prestaneš od seba vyžadovať viac, než je reálne zvládnutelné, uvidíš, ako tlak a neistota postupne opadnú. A práve vtedy sa začnú diať krásne veci. S prirodzenou ľahkosťou prestaneš mať potrebu kontrolovať svoj spánok, upravovať svoje myšlienky či neustále analyzovať svoje pocity. Príde k tebe skutočný vnútorný pokoj, ktorý zo sebou prinesie aj pokojný a osviežujúci spánok. Ak si na seba priveľmi prísna, kritizuješ sa a cítiš sa zničená, pretože máš pocit, že si zlyhala v niečom nemožnom, spomeň si na toto. Najviac, čo teraz potrebuješ, je láskavosť k sebe samej. Dopraj si ju. Je to dar, ktorý zmení naozaj všetko. Prajem ti ešte krásny zvyšok týždňa, plný pohody a úsmevu. A budem sa tešiť, keď sa opäť čoskoro počujeme.